Festival Krajina Haliganda má podtitul Festival pre deti a ich zvedavých rodičov. A je to vlastne taká naša výročná slávnosť. Robíme to raz ročne, teraz je to druhýkrát v takom väčšom meradle. Je to štvorňový festival a je vlastne určený pre všetkých haligandianov. Haligandiania sú ľudia, ktorí radi zažívajú nové veci a radi si pripomínajú to, čo už možno niekedy v minulosti zažili a páčilo sa im. Toto je prípad vlastne rodičov, tých dospelých, ktorí sa radi vracajú do svojho detstva. A na druhú stranu sú to tí rodičia, ktorí chcú rovnako silné zážitky, rovnako silné skúsenosti, rovnako silnú nejakú prepojenosť s tvorivosťou priniesť vlastne aj svojim deťom. Takže ich privádzajú do krajiny Haliganda, aby tu s nami niečo pekné zažili. V občianskom združení Haliganda pracuje 5 ľudí a my, ak chceme robiť nejaké väčšie podujatie, pre verejnosť podujatie, nevyhnutne potrebujeme pomoc v tejto organizácii. My sme skôr taká tá zložka, ktorá to zariadí, ktorá vlastne vymyslí tú dramaturgiu a o čom to celé bude, ale vlastne práve potrebujeme dobrovoľníkov, ale proste tých nadšených ľudí na to, aby nám pomohli realizovať tie veci. Takže naši dobrovoľníci na festivale Krajina Haliganda nám pomáhajú s úplne všetkými vecami, od tých tvorivých vecí až po úplne takú manuálnu prácu. To znamená prenášať lavice, stoly, pomáhať pri vykladaní techniky, pri zabezpečovaní stanu a tak ďalej. Ale máme tu vlastne aj dobrovoľníkov, ktorí nám pomáhajú s výtvarnými dielňami, s literárnymi dielňami, vedú vlastne tie workshopy podľa našich pokynov, pomáhajú nám vlastne hrať sa napríklad s deťmi a troška ich usmerniť v celom tom veľkom priestore, lebo tu máme niekoľko stanovíšť, tak aby sa tu vedeli napríklad zorientovať, pomáhajú nám, ja neviem, s predajom lístkov a takéto veci. Program festivalu Krajina Haliganda je zložený jednak z jednotlivých podujatí, to znamená z koncertov, z divadelných vystúpení, ale počas celej tejto našej slávnosti alebo počas tohto štvornia prebiehajú také permanentné aktivity, ako sú napríklad výtvarné workshopy na maľované trička, maľované tašky. Dnes sa k tomu pridá papierová móda, dnes sa k tomu pridá aj literárny workshop, zajtra nás čaká napríklad divadelný workshop, do ktorého sa vlastne môžu všetky prítomné deti zapojiť a spoločne si niečo skúsia, možno objavia v sebe nejaký talent a budú ho potom rozvíjať ďalej. A takisto máme vlastne počas celého festivalu otvorenú výstavu, hravú výstavu, kde je nevyhnutné dotýkať sa všetkých exponátov, takže deti sa vlastne s tým hrajú. Opäť si môžu vytvárať nejaké nové zvuky, nové tvary, niečo dotvárať, dokresľovať alebo naopak vytesávať niečo z kameňa. Chvíličku smutný, chvíličku veselý, jednou vráži a jedný ožupaný. Chodím sem, chodím tam, hezké chvíle sbírám a ty trpké. Takže keďže som dobrovoľníčka, tak som mala určité stanovisko. Samozrejme som sa s hocikým mohla vymeniť a buď som teda zabávala deti, alebo im s niečím pomáhala, niečo ukazovala a tak podobne. Z dobrovoľníctva mám veľmi dobrý pocit, pretože je to vlastne niečo úplne úžasné, spoznáte nových ľudí a zároveň pomôžete napríklad deťom spoznať niečo nové, čo ešte nevedeli, proste zažiť s nimi úplne skvelý deň a určite by som to spravila aj znova. Čo sa týka mojich kamarátov, tak aj tých by som zlanárila, lebo stojí to za to. Teraz skúsime. Tak, lebo tu bude vysoký to. Teplé, lebo tu je teplé lepidlo, vieš? A ty sa ako voláš, princezna? Haliganda v podstate sú to baby šikovné, ktoré vlastne vyrábajú niečo ručne s detičkami. Tak ma pozvali na Milu pre mamu. To bolo pred mesiacom, myslím, že. A ako dobrovoľník sa prídem pozrieť, ako to tam vyzerá a takto. A sa mi to zapáčilo, takže som tu znovu. Každý má nejaké svoje stanovisko, ktoré dostane a venovať sa tým detičkám, hej, ukázať im proste, čo sa dá vyrobiť, ako sa dá vyfarbiť, ako sa dá hrať. A čo som rozprávala s ostatnými dobrovoľníčkami a vidím, že sú to mladé ako študentky a tak, je to úplne super, všetci sú tu radi.